Dobrý deň, chcem sa všetkých pozdraviť, akože dobrý deň. Mám tu takýto replay s lodičkou prémiovou charakterovou Tier 9, DDčko americké Benham. Benham charakteristika, torpedo ľava pravá strana, akože torpedo má veľa. Hral to Yamashiro, píše, že pozor na divíziu A, sú dobrí, Yamato s Daringom. Pekne. Matchmaking celkom taký akože o hubu. Není tam sice žiadny radarový krížnik, ale je tam midway. Do toho Daring s Čumákom, Merkerom a Ponorka. No, ja viem, aký je samozrejme výsledok, takže to bude fajn, ale ako sa k tomu dopracujeme, to ma celkom zaujíma, pretože táto ľudička je taká špecifická na tom, že je to taký, bohužiaľ je to deviatka, len kvôli tomu, že má veľa torpéd, ale dela mi je to stále Benson na osmičke. Takže proti tým deviatkám si tie veľké srandy akože v prestreľovaní neužijete. Možno je to fakt ľahšie torpiť. A že sa teda natorpíte, výborne. Úplne ideálny spôsob hrania tejto ľudičky je, pokiaľ do vás animáci pušujú a vy len torpíte, tak kámo, to ste normálne zahojení za vodou. Ja sa pomedzi to budem trošku krmiť, aby som bol úplne akože negustiózny. Pretože teraz poviem normálne vetu, ktorú keď niekto bude počuť a dojde večer na stream, tak budem s ňou konfrontovaný. Už som dneska stihol 2 hodinky hrať tanky s kočičákom. Normálne musím povedať, že v živote som nemal taký dobrý tankový deň ako dnes. Fakt. My sme vyhrali na 90% hier. Dalen, že som preexpil nejaké tanky. Pokúpil som ešte aj nové tivole, aj moduly. Takže ja som maximálne spokojný. Dneska od rána, ako to začal, a mám naplánované aktuálne ísť kosiť, nakomentujem tu 2 replay, lebo mám tu 2 super replay, jeden Benham a dojde bude Šarník. Takže skomentujem replay, nechám to nahrávať na YouTube a idem von kosiť normálne. Nech urobíme zimnú údržbu. No. Každopádne. Prehltnuté, toto bolo presne vidno, červý Benham. Torpeda z obi dvoch strán, je to proste pecka. Pokiaľ tie torpeda samozrejme dojdu, pretože ich dosah není úplne najlepší, ale presne preto je to ideálne, pokiaľ ste v tej pozícii, že vy utekáte a to vás sa tlačí enemák, tak samozrejme je to super. Podľa tej minimapy by tam mal byť zrovna ten... Čumák by tam mal byť, no. Pretože Merker je dole a dole je Daring. Takže chyba nám to len Čumák. Yamashiro to točí do druhej strany. Ah, tam je. Tam je Čumáčik, vidíš to? Čumáčik nás nevytorpí, takže my sme úplne safe. Bojujeme tu o tú oblasť, ako sa len dá. Spodná Čumáka síce bol, ale... Celkom ma inak prekvapuje, že kámo, ten Midway tam doletel do tejto chvíle. Už musím ide, ale Anchorage aj z Missouri, takže Midway už dolietal. To už by si nelajzol. Myslím, že tie lietadla nemajú také hapečka, aby porobili to, čo potrebujú. Zjavne je nemácka lietadlovka, ako si povedala, že OK. Tak už keď si spotnú ten lietadla, už sa akože nechaj spotnú normálne. Ponorka je v strede mapy. A tento Anchorage dostal od Yamata, kámo, no rovno, pozri sa. Anchorage nám to rovno zomrel. Ďak. Tak to je škody. To je škody, do toho Mizurka dostala asi decap. Táto hra sa nám nezačína úplne najlepšie. Akože Yamashiro zatiaľ robí to, čo by robiť mal. Snaží sa kepnúť. Ale pokiaľ tu ostane dlhšie proste a ponorka nebude spotiť to, čo má spotiť v strede, tak to nebude veľmi dobré. Samozrejme, nemácky Čumák, tento má úplne ideálne, pokiaľ sa bude držať voľná vzdialenosť, tak proste vytorpí tu tie bitevky. Došla by dobrá otázka od vás teraz, že prečo Yamashiro teda s tým DDčkom nešiel po Čumákovi, keď tu má toľko ľudí a mohol by to akože ísť nasvietiť. Ono zasa, poviem vám to úplne otvorene. Úplne zjavne to Colombo není úplne normálne, pretože práve pušuje s bitevkou do troch lodí. Alebo do štyroch, a konkrétne do štyroch biteviek. Z toho je to Alsaska, Veneto, Slava, dokonca Yamato, furt tu lieta lietadlová loď.
na boku má čumáka. To, prečo to Veneto ide dopredu, je absolútne nepochopiteľné. Ale absolútne nepochopiteľné. Je to doslova samovražda pre neho. Proste úplná blbosť, aby išiel takýmto spôsobom dopredu. A Yamashiro to torpí, to je ako... Keď ste dedečko a idete do kepu, není toto najlepšie, čo môžete v živote spraviť, pretože väčšinou je pre vás výhodnejšie isto najprv spotnúť okolo, aby ste vedeli, do čoho vlastne lezete. Je to taká akože výhodnejšia pozícia. A ako náhle zistíte, že do čoho vlastne, čo je váš super zač a čo je schopný a neschopný robiť. A trafili sme čumáka torpedom, chvala Bohu. Tak až v tej chvíli v podstate idete niekam dopredu. Je to fakt, je to lepšia pozícia presne z toho titulu, že ako náhle zistíte, že proti vám je toho strašne veľa, tak to dedečko nemá tak veľa HPček, aby v podstate úplne bez problémov dokázalo v podstate sa vyhnúť všetkému a všetkým. A pokiaľ hráte dedečko, ktoré nemá heal žiadny, to znamená neobnovíte HPčka nejakým spôsobom, tak to, čo spravíte na začiatku, môže dosť výrazne ovplyvniť životnosť v celom ďalšom priebehu hry. Takže není úplne najšťastnejšie v podstate chodiť do toho kepu akože úplne halabala zbrklo. Je lepšie to v podstate si počkať. No kámo, torpeda síce idú, ale Merker by mohol, ten sa do toho krásne otočil, výborne. Jedno bude doma, do toho ponorka, OK. Za ním ešte Daring vyšiel. Uvidíme, či Daring tam ešte niečo pochytá, alebo aspoň chytí jedno. Keď nabehne nejaké torpedo, tak to bude len do Daringa. Čumák torpedo už jedno dostal. Vidíš, tá letadlovka sa tu proste snaží letať a dáva to aj na slepo. Tam, no. Toto sú tie nepríjemnosti, toto je práve to. A teraz si zober, na tejto strane bola Mizurka s Kristofom Kolombom a Mizurka s Kolombom proste už sú mŕtvi, obidvaja. Tí ľudia fakt niekedy ako keby nemali tú minimapu. Není to úplne, hovorím, toto není najšťastnejšie riešenie, čo tí proste domáci predvádzajú. Yamashiro teraz torpí síce na nejaké veľmi divné RPF-ko, Daring sa mu tu snaží skryť. No. Konečne to kepol, nad ním sú stále ale stíhače. Daringa by bolo veľmi, veľmi dobré a veľmi vhodné dostať. Áno. Tam sledoval. Smoke bude končiť za 10 sekúnd, no. Tie torpeda tam nedojdu na to Veneto, ale... Ten Daring sa tomu proste vyhne, pretože dodžoval práve lietadla. Domáca ponorka. Akože sa snaží spotiť toho Daringa. To robí dobre. To robí dobre, ale... Bolo by výborné, keby ten Daring proste niekde chytil nejaké to torpedko, lebo... Samozrejme, Nadela není šanca, aby ho Benham ustrelal. Nadela absolútne nie. To ani omylom. To ako môžeš ho vlákať do vlastných torped, to je dobrý nápad, ale... tie torpeda ho kompletne myslí. Vidíš tú frekvenciu palby, vidíš, aké oblúčiky strela ten Benham proti Daringovi. Keby ten Daring sa začal proste lepšie triafať, kámo, a Benham už je v tejto chvíli zošľahnutý. Toto je veľmi nebezpečné to, že stále ti tam lieta tá letadlová loď. Ja ako popravde podľa tohto začiatku absolútne netuším, ako sme sa dopracovali k výsledku. Pretože tuto domáci tým akože sa rozhodol doslova zahodiť jednu loď po druhej. A už máme 3 bitevky z 5 dole. A NMáci majú stále všetkých 5 biteviek, to je ako hodne veľký prúser. Ja si myslím, že domáce bitevčičky to zahrali velice špatne. A hlavne keď si zoberiete, kde zomreli, že je to vidno na tej pravej strane, tripic Kolombo a Mizery sa proste doslova dovzdali NMákom, že nech sa páči, tu mám HPčka. Kľudne ma tu zniža zabi. Veľmi zle, veľmi zle. Takže... Není dobré. My sa pozeráme teraz na to, že či nám Daring pláva do torped. OK. Jedni boli dojazdy, druhé boli keby zastavoval. Ja teda neviem, či Daring bude schopný prekročiť tú stredovú líniu, podľa mňa tam ostane. Väčšina DD-čiek ostáva za tou stredovú líniu, presne kvôli tomu, aby mu nedošlo náhodné torpedo a všetky ostatné srandy. NMAcké lode sú hen tam veľmi, veľmi ďaleko, to Veneto, tie torpeda nemajú taký proste dosah.
Je vidno, že Darek je tam zasa vytočený preč. A Montpellier sa nám blíži. Vidíš, ten Benham proste... Ten Benham prebíja tie torpeda obrovsky rýchlo. Tam ten Benham je presne takéto spamovacie, torpedovacie dedečko. Tie delička máš fakt akože veľmi, veľmi situačné, ale tie torpeda sú proste hodne, hodne dobré. Pokiaľ teda ovšem... ti do tých torped niekto vojde, pretože... Trafili sme dve. Vidíš, že toho damage tam extrémne veľa nemáme z toho. Jedno bolo do čumáka. Nevidíme tu, bohužiaľ, tabloku bude musieť, tak ten čumák zomrel nakoniec. Ten Merker tam takisto došiel s tým, že typol. Veneto sa nám dostane na tých 9-2, alebo koľko. Tie torpeda teraz si nepamätám, či sú 10,5 alebo 9-2. Ale 10,5 km. Takže... Aby ste vedeli. Samozrejme, toto je to najlepšie, čo môžeš spraviť, otočka. No. Toto je teraz ideálna situácia pre Benhama, no pokiaľ ich Yamato bude držať a Benham bude len torpiť v tejto chvíli, tak presne to, že tie enemáci si vplávajú do tých torped sami, bude to najlepšie, že sa môže vlastne stať. No poď, potriafame to. Tomu sa vyhol. Čo není dobré. Alebo je to škoda. No čo, Alsaska chytí aspoň jedno. Dobre, Alsaska dostala aj s Fladingom, výborne. Veneto takisto, dokonca dve s Fladingom, super, super. Vidíš, torpeda zasa prebité, kámo, ja má to ďalšie torpedo, ďalší Flading. Tu stačí chlapcov len doslova teraz zapáliť. Proste farma jak blázen. 3 bitevky, 3x Flading, 3x torpedo. No, teraz by trebalo veľmi veľké šťastie a ohník. Samozrejme, najväčšie lákadlo je otočiť sa na opačnú stranu a pustiť torpeda aj z opačnej strany. Yamato sa snaží púšťať, kámo, aj Veneto. Nepočkaj, Yamato alebo Veneto tam popúšťa normálne proti... Ježiš, fakt, normálne proti torpedové, no to, teda proti ponorkové. To im nepomôže. Na Yamatko smeruje ďalšie torpedo, ďalší flooding, výborne, tam máme záplavu. Ďalšia záplava padla do toho Veneta. Do toho smoku, perfektné, úplne. To je proste ako pokiaľ niekto vie hrať kamo Benhama a dostaneš proti sebe presne pušujúce lode. No samozrejme najdelnejšie pušujúce bitevky bez hydra. Tak pozri sa, čo sa deje. To je proste paráda. Yamato tam fladuje, Veneto tam fladuje, Yamato si ide pri ďalšie torpeda. Jedno. Druhé. Tam ešte chytí tretie. Yamato pekne, no. Yamato má double flooding podľa toho. Niu, bum, výborne. 130 000 nafladované, hotové, skončené. Už teraz by sme na 9. DDčku proste povedali, že to povica, pretože 130 000 samozrejme damážu. Je hodne, hodne dobrý výsledok na DDčko. Samozrejme dotorpené ešte tie bitevčičky. A ešte nám tam ostáva Alsaska s Venetom. Veneto doteraz fladovalo. A mám taký dojem, že Veneto dostane ďalšie torpeda podľa dráhy, ak tie torpeda idú, tak... Venetko minimálne 1-2 spapa. A neviem, či by to aj nemuselo stačiť. Bum bum, je tam. To najlepšie, čo mohol Yamashiro spraviť s tým DDčkom, práve spravil. Zrušil kompletne dve celé bitevky. Kámo, to je topka. To je úplná topka. Do toho mu tu ešte ide Alsaska z opačnej strany, no tak to schválne, kámo. Či tá Alsaska doslova si preto došla. Samozrejme vidíš, akým spôsobom. Pošlem torpeda z jednej strany, urobím si miernu otočku, pošlem torpeda z druhej strany, tie uhly sú úplne famózne, hej. Jedno posiela do jazdy, druhé posiela ako keby na spomalenie. No. Ein, zwei, drei, to by bolo výborné. Smúčik dojde za 20 sekúnd, máme ešte jeden. Máme tam boost. A odrazu sa to nejak otočila tá celá hra, pozri sa na to. Bum, 3 torpeda do Alsasky. A, svietime. Na ponorku. Ponorka je na hladine nemácka. Výborne. Alsaska ďalšie torpedo. A podľa toho, jak to hore nabieha, Alsaska má normálne permaflooding. Už máme spojenca. Alsaska opravená. Dobre, ďalšie torpeda budú. Fú, to je proste... Za takú strašne krátku chvíľku. Úplne bez najmenších problémov v podstate...
rozbité, doslova tri bitevky rozbité na šalát a brutálnym spôsobom to pomohlo tej hre, pretože ako náhle tri bitevky zomrú a nemôžu strieľať, kámo, není o čom. Do toho sa toto snaží Ruzo dolietávať, myslím, že Yamashiro toto aktuálne hodne, hodne kontroluje. No Ruzo s tými torpedami tam narobí paseku najväčšiu. Nejako práve to dotrpenie, to bude hodne veľká prdol. Tá Auselska pochytala nejaké torpeda z Roosevelta. Doklepávačka od Yamashira vybavené, hotové. Takže u Yamashiro ako 18 trafených torped, není o čom. Easy cap, zastávačko. Bereme už druhýkrát. Podľa RPF-ka ideme za ponorkou. Velice príjemné. Alebo je to Daring, že by to bol reálny Daring, ktorý nám tam zostal. Ešte je tam Daring a ponorka. Tak to je ponorka, ktorá si akurát akože chcela dať trošku voraz. Benham, ktorý má veľkou ráži, medzi desiatkami. Dobre, ne? No samozrejme, ako ponorka sa triafa trošku horšie, keď je na hladine. Pokiaľ máte malé delička, sú dokonca na to skilly, to znamená, pokiaľ si zväčšíte damage na delách, tak ten štvorec, ktorý to berá ako damage dopadu pri ponorke, sa zväčšuje. Prečo tá ponorka doslova nezaliezla pod hladinu, nechala sa ustrelať, neviem. Každopádne pre nás to znamená veľkou ráži 4. kill a 196 tisíc s dedečkom. To ako Benhamik, velice dobrá premiovečka a Divesa Daring pod ten Kraken. Los Krakenos. No, toto budú také hodne veľké oblúčiky. Aaaa, trafil ho Roosevelt. Škody, pretože by si práve zaslúžil Yamashiro za tento výkon toho Krakena na 100%. Jako tá hra bola úplne geniálna, geniálna. 2,3 milióna, alebo 2,35 milióna zarobeného. Je to premiovka, ak vyšitá. Jako zárobok na kreditoch, jak blázen, jak keby si hral Missouri. 23 tisíc normálnych, 8 tisíc fričiek. Pardon, tabuľka vyzerala takto. 3300 bez expo po výhre. Tá Missouri, neviem akým spôsobom dokázala dojsť dopredu a mať len 72 expo po výhre. Ale toto je strašný brutus, vidíš ako dopadlo Colombo. A dokonca Tirpitz nad ním, to bolo... Tirpitz má teda aspoň 8200 a má to nejakú strandu, neviem či detonoval. Každopádne podľa tej tabulky doslova Yamashiro s tým Benhamom vytrhol ten tým z prehry. Z čisté prehry urobil výhru. Je to neuveriteľné. Neuveriteľná otočka. Jakože tie bitevky, ktoré si tam na neho došli. Fú, Yamato, Alsaska a Veneto. Myslím, že už v živote nikdy nepôjdu do dedečka, ktorá má torpeda ani omylom. Na Yamate 62 700, Veneto 53 700, Alsaska 50 000, nech sa páči, dobrú chuť. A v čistom zarobeného 2 milióny 271 tisíc. V čistom. Pane Bože, to je bomba. To je šialená bomba. Takže 3300 base expo, kámo. Skoro 200 s devinovým dedečkom. A brutálne otočená, potiahaná hra. Áno, senemáci tomu pomohli hodne. To je pravda. Ale zasa, kto umí, ten umí. Takže u Yamashiro, veľká vďaka za posledné replay. Myslím, že každý, kto... chcel vedieť, ako sa hrá Benham, tak teraz to videl, na čo je to Benham práve najlepší. A je to hodne, hodne veľká saranda s ním. Tie torpeda byť nedávajú veľký damage, ale tým, že ich spamuje každú chvíľu, tak ono sa to nakumuluje a povedzme si pravdu, 11 flooding alebo 1 zaplavenie na 18 torped je hodne dobrá štatistika, takže do toho, keby si dal smog ešte ohníky, ojojoj, to by ich tam aj upalil. Dobrož, vám díky za pozeranie a počujeme sa pri ďalšom videjku. Yamashiro, ďakujem pekne a GG, bolo to super.